82-ročná Willie Murphy sa chystala na spánok, keď na dvere jej domu v New Yorku začal búchať neznámy muž a žiadal, aby mu privolala sanitku. Keď na to babička nereagovala, muž vyrazil dvere a chcel ju okradnúť. Vybral si však nesprávny dom, uviedla žena, ktorá sa venuje kulturistike, vyhrala niekoľko cien a každý deň cvičí. Lupiča najskôr ovalila stolom, ktorý sa zlomil, a tak použila kovové nohy, ktorými ho začala udierať po krížoch. Následne na neho niekoľkokrát vyskočila a potom mu do úst naliala detský šampón. Muža z domu musela odviesť záchranka a ona povedala, chcel sanitku, tak ju dostal. To máte tak. V takýchto situáciách niekto udiera po krížoch a niekto strieľa. Nie, no ale je to sympatická baba, moja reč. Ale a všetkému rozumiem, ano, že ho ovalila stolom, potom, že ho jeho vlastnými železnými nohami bila po krížoch. Ale prečo? Že tomu rozumieš. No vidíš. Ale prečo mu naliala ten detský šampón? To už je taká zlost. Ja nechcem povedať, že mu ho mala naliať niekde inde, ale nie je to škoda toho detského šampóna. Zajmu mu smrdelo zo huby. Smrdelo zo huby. Možno tomu nerozumiem. No. Nie, to je taká zlost. To je škoda taký šampón, no. Mala dať na hlavu a mala ešte na tupírok. Keď Milan hovorí, že strieľať by sa dalo, tak to je nie o tomto, ale trošku je to od veci, ako jedna z dcera hovorí, máme, mamička, budem sa vydávať. A ona, áno, tak George ťa už požiadal o ruku. A ona, nie, ale už zastrelil svoju manželku.